Dnes vám predstavíme veľkorysý pozemok pre výstavbu rekreačnej chaty, ale náskok od nízkych Tatier. Nachádzame sa v Nižnej Boci na pozemku o výmere takmer 3000 metrov, neďaleko nového rezortu Stará Zvonica. A pozrite sa, ako je tu krásne. Ponúkaný pozemok sa nachádza naproti novovybudovanému malému rezortu Stará Zvonica, kde je možné nájsť reštauráciu, pekáreň s obchodíkom alebo využiť wellness služby. Je k dispozícii aj detské ihrisko alebo požičovňa elektrobicyklov. Lokalita Nižná Boca je obľúbená práve pre svoju výhodnú polohu, pre blízko lyžiarskeho strediska a takisto dobrú dostupnosť na diaľnicu D1. Aj keď je pozemok svahovitý, nemusí to nutne znamenať nevýhodu. V prípade postavenia chaty v hornej časti pod lesom bude mať nový majiteľ výhľad na dolinu a svahovitý terén počiarkuje horskú atmosféru tejto lokality. Zároveň bude chata dostatočne ďaleko od hlavnej komunikácie. A zo sieti sú k dispozícii elektrické vedenie, z ktorého je možnosť do budúcna vybudovať elektrické príteky. Ak vás táto ponuka zaujala, rád vás uvidím na obliadke.